požierajú, alebo ako si to vy nazvete. Pozerám sa, už majú aj kamene, akože ja kamene veľmi akože ja kamene veľmi nemusím, ale aby sa nepovedalo. A aby to nejak vypadalo, tak im ich, dávam. Takže samozrejme jazierko na vodu. A náš boreálny biom. Výskum na predmeneške, lebo nie je dokončený. Takže... To jazierko som neumiestnil šťastne, tak som mal si aj neskôršie. Dobre, tak, sa mi tam veľmi nepáčilo. Dáme si ho niekam doprečie, aby nemuseli losy behať cez celý oný výbeh. Keď to je to asi jedno. No, takže tu máme výbeh pre losy. Dáme si naše ďalšie zvieratá, čo sú... Väčšinou ich dávajú po pároch, nechápem prečo, ale losy, čo je taký, čo také dosť zvláštne si myslím, sa rozmnožujú veľmi rýchlo. Na zviera ich veľkosti. Oni normálne mávajú jedno alebo dve mláďata ročne a tu ich majú... Tu majú niekoľko mláďat za, niekoľko hodín, tu majú za hodinu a niekoľko mláďat. Ako za normálny hr, ako za reálny čas. Na tom by mohli v Bufangu troška zapracovať. No a naše ďalšie zviera, gazela, tá akože tiež není vôbec náročná. A ozaj, a teraz sa chcem ešte k takému detailu vrátiť, neviem, v ďalších nových upgradeoch Zotikon môžu si plávať, neviem, a je to tak aj v základnom, ale neplávajú akože zámerne, napríklad, že príde ako slon a že sa začne valať vo vode, alebo začne plávať ako jaguár, že potrebujú tú vodu, oni ju speciálne nepotrebujú, stačí im napitie, plitká voda obyčajná, takže len toľko. Páví, vodu z jazera vám piť veľmi nebudú, radšej ostanú smedné, čo je také dosť dobre si myslím. No, takže asi začneme biomom, taký u mňa dosť nezvyk, ale nevadí, keď už som ho mal prekliknutý. Takže pripomínam, že je to úplne môj prvý let's play, takže nebude dokonalý. Akékoľvek dotazy môžete mi dať v komentároch. A samozrejme, aj inými spôsobmi môžete im poslať na mail, nechám tam asi kontakt. Oni už, toto je naše prvé zviera, ktoré má vôbec také stajne. Akože detail v tejto tomto prístrešku som nikdy žiadnu gazelu nevidel spať. Čo je také zvláštne. A pretože gazely sa tiež veľmi rýchlo množia, nedám im senka viacej prístreškov. Gazely žiadne hračky nemajú, ani samce, nepotrebujú si tie malé pidirohy obrusovať. Zatiaľ tu máme len jeden strom. Ten tiež si asi dáme dáko diagonálne. No, teda takto je to pekné si myslím. A tieto trávy, čo tu máme, neviem čo to je. Sú také sedmokrávky. Tiež si myslím, že ten preklad mohli lepšie spraviť, ale nevadí. No a samozrejme, symbolicky jeden kameň. A vodu im tiež nebudeme dávať, pretože gazely nevedia plávať. A tiež uprednostňujú vodu z misky. Takže dáme si jedného samca, dve samice. No a máme prvú, trojku zvierat, ja to mohol že základný balíček. Alebo ako si to už chcete vy. Vyčistíme si ich, pozrieme, ako sú pekné. Nezačne oné, hej, tam máš misky, čerať do misiek. Nie, začne bude žuvať, no. Na tým ušetrí oné náklady. I keby sa týmto veľmi nenasytia, to by som povedal, že iba tak z nudy prežívajú. Pozerám, že losy sa tu už tiež udomácnili, nemajú žiadne sťažnosti. Zaujímavé, že, majú potrebu sa ukrývať, ale nepotrebujú domčeky, alebo prístrešky, ja hovorím domčeky. Zrejme, asi počúvajú pod stromami, ako môžeme vidieť.
Jo, pozriem sa, čo robí. Jo, spíme stínu. Takže oni potrebujú len tie stromy a tie stromy by mali byť čo najhustejšie. Pali pozerám, že tie sú šťastné. Žeš, tento akurát urobil potrebu. A samozrejme pávy stále letajú po stromoch. Používajú zatiaľ ako také provizorné domčeky. Potom keď sa mi sprístupňa, vidíte, aby letel, keď sa mi sprístupňa búdky, ptáčie, tak ich môžem použiť. Ošetrovateľ sa mi kde fláka. Zatiaľ žiadnych návštevníkov. Ošetrovateľ Lloyd. Zaujímavé meno. Je to ženská a volá sa Lloyd. Tú logiku nikdy nepochopím. No nevadí. Takže myslím si, že máme ten základ. Aby som ešte nezabudol. Dáme si sem také to atrakcie. Musím si natočiť správne. Samozrejme tiež, aby to nejako vypadalo. Si senka dáme. Pozerám, že sme minuli celkom veľa peňazí. Budeme potom si musieť dať takú stavebnú pauzu. No, ale to stačí. Tak, a teraz si môžeme pustiť ďalšie divé zvery. To sú ľudia. Dobre, je dobre, keď si dáte na začiatok nízke vstupné, aby vám viacej ľudí prišlo. Pretože keď dáte čo hneď, prasknete tam vysoké, tak vám nebudú skoro žiadni ľudia chodiť. A budete bez financí. Čo samozrejme nie je dobre. Ďalej, takú vec. Toto je encyklopédia, alebo aj taká informatívna knižka. Tu máte všetko, že vítajte v Zotiko na základné informácie o starostlivosti o zvieratá, o módoch, upgradoch, keď máte nejaký, a o zvieratách samozrejme. O zvieratách to sa vám ozaj oplatí, prečítať si občas, alebo o týchto stánkoch, pretože napríklad sa vám celkom zíde, že ktorí návštevníci obľúbujú čo, napríklad, že muži obľúbujú hamburgery alebo popcorn, deti majú radi cukrovú vatu a ženy majú radi praclíky, to sa si myslím, že celkom hodí, aby ste mohli rovnomerne rozložiť druhý stánkov, že a pozrieme náš historický prvý návštevník, prečo je to vždycky dieťa, nechápem. Pilar Priest, no, zaujímavé meno, pozrieme, bohaté dieťa, ja môžem o takom vreckovom snívať. Pozerám ma rado Levy. No, dievčatko, máš smolu zatiaľ. Tieto myšlienky, to je také, my si myslím, že celkom zbytočné, ale nie je to až tak na nič. Pozerám, že nezamierí k pávom. Pozerme sa, čo tu vlastne robí. Staré hoci, aké sú smiešné, i keď si myslím, že nič také smiešné nerobia. Tak naprogramovaný. Keď pozrieme, že zrejme sú sestry, sa na to podobajú. No, ale necháme ľudí ľuďmi. A asi sa ešte troška poobzeráme po zoo. A doladíme také detaily. Keď rozmyslám, by som si ešte tu mohol spraviť takú kolóniu s stánkami. Moment. Teraz potrebujem strihnúť niekto. No, už som späť. Zase tie trapasy s rodičmi. Dobre, pustím si hru. No, ma teraz tak napadlo, že som losom ešte nedal predmet na škrabanie. Tak sa by to aj tak nevadilo, pretože potrebujú ho aj tak iba samce losa. Kebyže... Kde je samica zase zašita? Tu je. Tu je. Som myslel, že to potrebujú iba samci. Lebo neviem, ja to bol zotýkon jednotke, že napríklad samci losov alebo sobov potrebovali predmet na škrabanie alebo takú hračku, že si čistili oni parohy alebo čo, neviem, taká hlúposť. No, neviem, koľko točíme. Som si nestopol čas, to som celý ja. Moja organizácia nestojí za veľa. Pozerám, že tu sa mi začínajú hromadiť ľudia. No, takže, neviem. Tu,
kolóniu si asi necháme, no tú jedálenskú kolóniu si asi necháme na niekedy inokedy. Takže dúfam, že sa vám toto moje prvé video páčilo. Pokiaľ áno, tak prosím, tak palcujte, prípadne komentujte, môžete mi radiť, aké sú vaše tipy, aké máte vyskúsenosti, aké sú najlepšie rozmiestnenie podľa vás výbehov a stánky a také veci. Pokiaľ budem mať vyššiu sledovanosť, tak môžem aj pridávať upgrady, ako sú Merinimania, End Garden Species, African Adventure a moje najobľúbenejšie Exciting Animals, čiže vyhnuté zvieratá. No, tak to bude pre dnešok všetko. Tie moje slovné preklepy sú proste strašné. No, tak zdravím a čau.